Viem, že niekde v hĺbke duše, tela, že sa možno veľmi bojíš, cítiš neistotu alebo cítiš, že ťa niečo ohrozuje. A chápem, že sa to prejavilo aj teraz pri zavraždení Charlieho Kirka. A prejavilo sa to buď tým, že s Charliem súhlasíš alebo nesúhlasíš. Dávaš alebo možno aj nedávaš to najavo. A to je v úplnom poriadku. Chcem ti povedať, rozumiem ti. A ja som cítil rôzne pocity a snažil som sa logicky hľadať odpovede. Zdieľal som ale sústrasť a dostal som na všetkých sociálnych sieťach aj pozitívnu, aj negatívnu spätnú väzbu. A to je tiež v poriadku. Ale nerozumel som jej a preto som sa rozhodol ponoriť do hĺbky. A do 2. rána skúmať nie vyjadrenia novinárov, ale priamo vyjadrenia samého Charlieho Kirka, priamo zaznamenané vo videách. Priame spovede ľudí, ktorí s ním alebo proti nemu mali niečo dočinenia. A to, čo som zistil, ma veľmi prekvapilo. Poďme ale na začiatok a rozumiem ti, že v tebe niekde v hĺbke je strach alebo možno hnev, možno je tam iný pocit. Napríklad ja mám pocit tiesne, aj z komentárov, osobných správ, ktoré som dostal. K reakciám sa vyjadrím neskôr, najprv ich celkovo zhrniem. Poprvé, že bol rasista, šíril nenávisť, mal predsudky voči ženám, bol proti homosexuálom a schváľoval zbrane. Že urážal ľudí tým, čo hovoril a ako to hovoril. Že bol bigotný, čo znamená slepo a neznášanlivo veriaci, svetuškársky. Že ľudia mi posielali články, úryvky z jeho vyjadrenia, príspevky novinárov popisujúce jeho pohoršujúce správanie. Boli ľudia, ktorí ho podporovali, boli, ktorí vraveli, že je za tým vládne spiknutie. Bolo veľmi veľa ľudí, ktorí nezávisle od toho, či jeho prejavy schvaľovali, alebo nie, mu prijali pokojný odpočinok. Ale bohužiaľ našli sa aj ľudia, ktorí ho usmrtenie priamo alebo nepriamo schvaľovali, alebo sa dokonca z neho tešili. V neposlednom rade mi niektorí ľudia písali, že so mnou skončili. Všetko je to v absolútnom poriadku. Každý má právo na názor a vyjadriť ho. Aj to, že ak môj názor nechceš vo svojej bubline, tak ho nemusíš mať. Ja si ťa vážim v oblastiach, kde sa zhodujeme. A nevadí mi, ak zatiaľ na niečo nemáme rovnaký názor. Je to v úplnom poriadku. Teraz reakcia na komentáre. V prvom rade si môj kamarát alebo kamarátka a chcem rozumieť tvojmu pohľadu. A naozaj chcem byť presvedčený, že niečo nevidím správne. Pravda je pre mňa prvorada a vždy bola. Preto ak si myslíš, že bol rasista, že nenávidel ľudí, že bol proti ženám, proti homosexuálom, chcem pochopiť, prečo si to myslíš. S týmto príbehom som sa obrátil na každého a to, čo sa ku mne vracalo, boli vždy 2 alebo 3 príspevky tých istých ľudí, ktoré boli vždy rovnaké. Čo som spravil, zobral som každé vyjadrenie, ktoré bolo citované, našiel som video, v ktorom bolo povedané a pozrel som si ho celé. A pochopil som, že to vyjadrenie bolo extrémne škaredo vytrhnuté z kontextu. To znamená, že to nebolo napojené na súvislosti, ktoré tomu predtým predchádzali. Samozrejme, ale nemusel som si pozrieť správne video. Mohol som to niekde inde povedať, alebo on to mohol niekde inde povedať v horšej súvislosti. Naozaj chcem byť tebou presvedčený, že to nevidím správne. Pravda je pre mňa úplne všetko. Preto prosím, nájdi konkrétne vyjadrenie v dlhom videu a ukáž mi, že to Charlie myslel zákerne alebo nenávistne. Prosím, urob tak. Prosím, neposielaj mi články novinárov. Pošli mi to konkrétne video zachytávajúce to dané vyjadrenie s celým kontextom, so všetkými súvislostiami. Súvislosť je to, čo má súvisť, má to vzájomný vzťah. Prosím, presvedč ma, že bol Charlie zlý človek. Ja naozaj nechcem nič iné, iba pravdu. Ďalej, bolo zo pár ľudí, ktorí sa tešili z jeho smrti a prirovnávali ho k Blahovi. Poznám pár veľmi mentálne zdravých ľudí, ktorí naozaj nemajú radi Blahu alebo iných politikov, ale nikdy by im neprijali smrť a boli by z ich smrti minimálne nepríjemne zaskočení a boli by zásadne proti vražde. Zamysli sa, čo je naozaj mentálne zdravie v takejto situácii. Napríklad ja som proti trestu smrti pre strelca. Určite väzenie, ale v žiadnom prípade trest smrti. Tiež to považujem za vraždu. K Charliemu a jeho konzervatívnej komunite ako volič Progresívneho Slovenska môžem povedať veľa vecí, ktoré tam vidím, ale poviem iba jednu, tú, ktorú tam nevidím. Nevidím násilie, nevidím hnev, nevidím rozbíjanie výkladov. Nevidím, že by táto tzv. Radikálna pravica konala v takomto duchu. Ale tiež sa môžem mýliť. Prosím, oprav ma. Pošli mi akékoľvek fyzické nenávistné protesty, hoci kde na svete. Určite existujú aj silno diskutabilné témy Charlieho Kirka, ako je schvaľovanie zbraní alebo tzv. List dohľadu, watchlist. A môžeme sa na túto tému pozrieť. Tiež nesúhlasím so všetkým, ale teraz by som chcel skôr niečo iné. Chcel by som, aby sme hľadali spoločné témy a prieniky.
Chcel by som ťa pozvať na prechádzku napríklad na Kamzík alebo Pezinskú babu alebo niekam inám do prírody. Budem rád, ak sa mi ozveš a naplánujeme to.